Potom ako sme v poslednom dieli videli tú úžasnú potvoru, síce len sa nám myhla pred očami, ale videli sme ju a vieme o tom, že tu je. Som sa na tento diel strašne moc tešil a konečne sme tu, tak ja vás tu vítam u ďalšieho dielu z hry Amnesia The Dark Descent. Prečo si plýtvam touto kravinou? Ježišmária, to si robíš prdel, fuj, tak to vyzerá úplne nechutné toto. Hodne nechutné a my máme ísť teraz kam vlastne. Sam ale nie. Ježišmária, fuj, však to vyzerá jak Menzes. To som nechcel, chcel som toto úlohy, kam máme ísť. Do vinnej tejto kraviny nejakej. Tá by mohla byť niekde tu. Ja som už ale zabudol, máme tu vlastne kľúčik, jasné. Od toho vinného sklepu, ale kde je ten sklep, to už si fakt nepamätám, ale možno bude tu niekde. To ste ma teda krásne uvítali, díky. Že by tu? Haha, vinná pivnica. A veď máme kľúčik, bohatí. Odomkli sme to, neodomkli sme to. Hahaha, až takto. Ježišmaja, to zase vyzerá hrozne. Tu nič nie, nebudem tým plýtvať. Mrkneme to ešte sem, tu tiež nič, takže musíme ísť dole, jasno. To začína zase. Čo sa deje? Má nejaké ožranie asi. Čiže môžeme ísť sem, áno, no jasné, tu je nejaká fľaška. Tu sa chlastal vo veľkom, ale. Chrapúň. Sa nedá otvoriť, chvála Bohu. Tu si ma fakt potešil s tým lampášom. Máme tu niečo? Je tu niečo pekného okrem. Si robíš kozy? Nejdeš za mnou, že? Nejdeš za mnou. Hodný chlapec. Čo sme to zobrali? To bude asi niečo do tej kyseliny, si myslím. Si robíš kozy, chlape. Ja idem preč. Ja idem radšej omrknúť. Ono sa nám to otvorilo, aha. Trebovali by sme ale nejaký olej. Kresadlo. Nám moc nepomôže, ale kresadílko. Tu máme čosi. Toľko chlastu tu je. Neuveriteľné čosi. Kresadílko. Zober to. Ďakujem. Tu čo si za tými krabicami? Nič, musím šetriť. Potrebujeme nájsť olej niekde. On sa nám tak na náš... Čo je? Si robíš prdel, nie? Kresadílko. To je všetko, čo tu je. OK. Tu nevidím nič, len fľašky. Tu máme čosi. Kresadílko. Bože môj, tá hudba, zvuky a neviem čo všetko. Je strašne nepríjemné. Máme ďalšiu. Kresadílko. No, nemáme moc toho oleja, to nie je moc dobré. Musieť využívať tie kresadlá. A ja hlavne neviem, koľko potrebujeme týchto na tú onú blbosť. Aby sme mohli spraviť tú kyselinu nejakú. A otvoriť si tam vlastne dole tie dvere. No. To bude náš cieľ. Mrkneme, čo je tu.
S Bohom buď. S Bohom buď. A hlavne ma neby. Ja budu moc hodný. Když budeš aj ty hodný. A tu nič nie je to, aby som si plýtval energiami. Otvor nám to. Šoure. Dobre, ešte máme tam miestnosť. Tu sme boli vlastne. Aaaaaah! Čo robíš, kozy? Tam nejdu! Sa ti nedivím, že dýchčíš jak prasomrt. To nie. Čo je? Klídek hlavne, horší klídek. On mi to pozhasí. Áno, bože, čo sú to za halušky? Klídek hlavne, horší klídek. Buďte hodní. O nič nejde predsa. Len si tu rozsvietiť a nie tu plýtvať energiami. Lampáž je úplne doplnený. Haha! To je dobré, ty vole. To je dobré, a teraz čo? Počkaj, keď to spravím, ešte raz doplním to. Haha! To by sme si mohli zobrať sebou. Teraz čo, ale musíme nejako sa dostať do tiaľ to preč, ale. K tomu asi svetlo nepotrebujeme, čo? Zvihneš to? Nezvihneš to. Čo teraz? Neviem, že to máme sa odtiaľ to dostať, ale. Akým spôsobom? Dobre, ty mi tu zavádzaš, ale uhni kameň. Pre extra stlačenie. Haha. Mám ťa, ty šmejde kameňovská. A teba tiež. Tak extra stlačenie. Haha. Ešte extra stlač. Som si moc nepomohol. Haha. Sme dobrí. Bože, toto neznášam, tieto prechody. Ešte musíme ísť sem určite. Máme raz, dva, tri, štyri. Neviem, či to stačí. Že to je zamknuté? Není to zamknuté, vážne. Ale není od vás moc pekné, že to není zamknuté. Je tu niečo v šupletách. Uhni, uhni. Nič, dobre. Ježiš. No! Prostáci. Piece of shit. Čo tu je? Kresadlo. No žiadny olej nikde. Palíme si kresadielko. Koľko máme ešte kresadiel vlastne? 3. Ej, buhvíco. Tu je tma jak v riti. Tu máme ďalšiu. Stopnúť! Stopnúť! Ďakujem. Skriňa. No, to moc asi neuvidíte, tak ja to rýchlo otvorím.
Sú zás len hovadiny, nič tu nie je. Uhni krabica. Čo ma zajímaš. Dobre, mali by sme mať teoreticky všetko na to, aby sme si mohli postávať tam ten elixírček nejaký. Aspoň myslím, že máme všetko. Takže teoreticky sme všade boli. Či? Asi áno. Vrátime sa do vstupnej haly. Musím sa trošku... si nabudiť trošku pozitívnu energiu pred tým, čo nás bude čakať. Bože, zas tie one. Fuj, to vyzerá jak beďar. Fuj, ste dosť nechutný. Laboratórium, mesto. Musíme ísť do laboratória. Kde inde by sme mali... OK. Hlavne ma nebite. Dobre viete o tom, že to je základ, že ma nemáte byť. A ja budem v pohode, ja budem hodný na vás. Palíme si tu kresadlo. A v laboratóriu by mala byť niekde miestnosť s takými skúmavkami, alebo... Je tu niekto? Zas len bordel všade. Kresadielko. Poď k taťkovi. Hodný hoch. V laboratóriu by mala byť niekde miestnosť. Kresadielko. S takými skúmavečkami a v nich by sme mali vlastne... Haha, tu je to. No a tu musíme dávať tie kraviny a toto ja fakt neviem teraz, čo kde má ísť. Aha. Je tu niekto? Nikto. O čo ti ide chlape, o čo ti ide? OK. To nám je na čo? Vylieči zdravie. Máme všetko? Sa to moc nezdá. Mali by sme mať všetko. Teraz máme vlastne zapnúť... Nie. Toto musíme najskôr. Zapni to. Najskôr zapnúť horák. No zapni boha. Haha, už nám to horí. Počkať, teraz by sme mali dať toto, jak si správne pamätám, pretože ja som to okukoval. Alias očekoval som to. Haha. By som nebol za úplného pizdy sráča. Dobre, ešte tu poslednú zatoč. Keby sa mi netriasol celý svet, no a teraz by nás mala vystá kyselina. Haha, poslednej kapičky ste zoberené, poslednej šťavičky. Haha, máme to. No okej. Okay. Je tam čo si, je tam kto si, nikto tam nie je, dobré. A teraz sa musíme vlastne vrátiť do vstupnej haly. Co tu stalo? Tu je to nejaké rozbité, ukáž. Schody sa zrútil, nájdi spôsob, ako sa znova dostať hore. Jasno. Pôsob je jednoduchý, že skočím sem. Haha. Lenže ja to mám tiež nakúkané trošku toto, takže viem, že si tu musím poskladať tieto showroviny. Haha. Poď. By nám mohlo stačiť teoreticky. Či nie? Tak nie. Takže to máme úplne na hovno. Možno budeme potrebovať ešte jednu. Počkať. Skáčeš jak plný ožran. What? Tak ešte jednu. Uhni. Ja tudy ma len projíždím.
Skúsime takto. Nepadaj hlavne, ty debil. Tak, hodne. Haaaaa. To sú finty, čo? Ježiš, tu sa zas toho deje, ježišmária. Tu zas sama menštruácia. To je humus, ste nechutný. No a my musíme ísť teraz vlastne sem. Včul by nás to tu mohlo pustiť, včul. Haha, toto by nám malo zničiť ptákovinu, ukáž. Aké si organické tkanivo blokujú cestu do rafinérie. Dá sa to rozpustiť? To vieš, že áno. Pretože my máme kyselinu. Aha. Ale prečo ideme do rafinérie? To by ma zaujímalo. Aha. Teraz čo ako? Nemáme nič. Tak. Teraz som zvedavý, čo sa tu bude diať, pretože tu už neviem. Tu som už nečekoval. Fakt? Why is it so dark? Pay attention, Dandel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Je dôležité, aby si postupoval, ale nezatúlal sa. To si moc hodný, jo. Ale keď tu je hovno vidieť. Jakí nepriatelia? Hajzla. Ja som tu vôbec ani nebol. Mňa vôbec ani nerieš. Pos. Palím si kresadlo a seru na teba. Toľko možností, kde ísť. To vieš, že áno. Je tu niekto? Nerob toto, ty debil. Som tam dal ten barel. Stopnúť. Stopnúť. Ďakujem. No a tu už by čosi ale fakt mohlo byť. A nielen sprosté kresadla, veď... Jako to mám ja bez toho lampáša potom prejsť? To nie je sranda. Sú flašky. Flašky, flašky, flašky. A flašky, flašky, flašky. OK. To je zamknuté? Není. Ja som to zase len na hovno otváral. Kresadielko si dáme. Ježišmaja. Už presne vidím, keď príde tá obluda a začne nás naháňať, tak nás sejme jak takú svinu. Ale že strašne nás zabije. Sem máme cestu, jasné, ale to tu ešte omrknem. Keby náhodou, ja vám tu zapálim. Ešte sa dílko ešte. Omrkneme to ešte sem, tak neomrkneme, ideme sem. Haló?
Is everybody here? Lampáš totálne doplnený, takže máme tu zase tú čarovnú vecičku, ktorú ja zbožňujem. Mrkneme si to sem ešte, tu máme kresadilko, jasné. Nejaká krabice. A ďalšie krabice. My nemáme už kresadlá. Tak to som ich ja pekne vyplýtval, debil. Zabarikádované dvere. To berem. Každopádne viem, že musíme ísť sem. A že tu by mala byť nejaká táto tyčka, čo máme zobrať. Aha, ale počkať. Ja na ňu nedočiahnem. Chyba si nemôžem zobrať. No by mi stačil aj tento štokrlík, ale toto je väčšie. Tak počkaj. Šup. Odtiaľ to nemôžem pevne uchytiť. Jakže nemôžeš? Musíš! Boha, musíš! No a teraz by sme mali točiť týmto. Zatočíme. Nie naspäť. To je všetko? Ešte sa nedá? Dobre. Máme to otvorené. Snáď je prázdny, či čo? Jasne. Tak poď. A iš do ryti už! Si tu, nie, si tu, dobre. Tu nemusíme svietiť, očividne. Kam sme sa to dostali teraz? Väzenské archívy, to si robíš prdel! Vítajte vo väzenských archívoch! Dobre, každopádne ja si myslím, že väzenské archívy si necháme už na ďalší diel. Tak ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite zanechať like, napísať príjemný komentár, dať odber kanálu, ak chcete vidieť ďalšie hororové videjka na mojom kanále, čo sú. Ak sa nudíte, tak si ich nezabudnite pozrieť, sú v zložke hororovky. Sú tam Outlasty, je tam Among the Sleep, na kanále je roztočený Five Nights at Freddy's, plus táto hra, plus Tomb Raider sa točí, takže ho zabavujú určite postarané. No a ja sa tým s vami lúčim a zatiaľ adios.